tak ja už dávno sa dívam na túto show. Mám ju veľmi rada a humor pána Krause je mi veľmi blízky. Mám predstavu, ale to môžem zostať veľmi prekvapená ešte, takže ja sa skôr nechám prekvapiť. Ja mám otázku na pána Krausa a keď bude vhodná chvíľa, tak sa ju spýtam. A dobré a moc sa teším. Veľmi sa teším.